Ahojte ľudia, moje meno je KingPlayer.cz.sk, SKCZ, to máte jedno. A vítajte pri tutoriáli, ako si zmeniť kurzor myši. Vidíte, že mám takýto kurzor myši a teraz keď si dám túto stránku Realford Graphics www.rvdesigner, tak si dáme Gallery, dáme si Minecraft Cursors a toto si stiahneme, má to 8,9 KB, stránka bude v popisku videa. To dám na plochu, extrahovať, súbory, okay. Máme si prispôsobiť, zmeniť ukazovateľa myši, OK. Poďte si prehľadávať, dáme si pracovná plocha, dáme si napríklad diamantový meč, dáme použiť a máme takýto fajný mečík. Tak, teraz si dáme tak, prehľadávať, dáme si napríklad toto a použiť. Ale sem, sa nám to sice vymazalo, pretože som debilinu stlačil. Som kolieskom scrolloval, ale to nič tak. A toto si z plochy vymazávať nesmiete, lebo sa vám to okamžite zmení ten kurzor na pôvodný. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, čo som spravil zle, povedzte. Ja si myslím, že som spravil všetko dobre. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Ak by ste chceli viac videí, tak lajkujte.